Pozri, aj vírnika tu máme. Ďalšieho. Ja som to ešte ani neotvárala. Ja to neviem otvoriť, oco. Tak ja to som nenatočil. No nejde mi to ani tam, ani tam. Pozor, pozor, pozor. Ja nevidím to koleso, vieš? Odtiaľ to. Tak, super. Dobre ti to je. Pozor, Slávka, pozor. pozor na to koleso, choď ďalej od neho. Nie, že ti zase po nožičke prejde. Ty chytíš ja? Ja to je to. Počkaj, tak dobre. A teraz to takto. Okay. Rožok na rožok. Výborne. A teraz tak. A tuto chyť. Narodila som sa v Poprade. No, vlastne môj otec odišiel od nás, keď som mala asi rok. Takže som vyrastala s mamou a so sestrou. No a mamka to mala asi dosť ťažké to vlastne nejako ustať, lebo vlastne otec bol pekný kvietok, dá sa povedať, že narobil dlhy rôzne a vlastne to bolo za socializmu ešte, takže sama matka mala čo robiť, aby vlastne splácala tie dlhy a aj uživila nás dve. Poď mi tam Malý sloníček. Sa pamätáš, keď som mala v škôlke? Som mala v škôlke. Otec bol veterinár, nebolo to, myslím, že nejaké šťastné manželstvo s mojou mamou, tak on bol alkoholík so všetkým, čo k tomu patrí. Takže dá sa povedať, že aj keď som si zachoval na neho kladné spomienky, naučil ma windsurfovať, liesť po skalách, po horách a nejakému tomu vzťahu k prírode, k športu. A tiež aj k tomu cestovaniu, lebo mali sme karavan, ktorým sme cestovali, keď som bol malý. Ale na druhej strane som ho nemal ako nejakého mužského vzora, lebo vyrastal som už bez neho potom. Takže bol som trošku problémové dieťa, aj to dospievanie som mal problémové. Chodila po mňa mama aj na políciu. Zelená. Ďakujem. No veď, ale počkej, tak zase musíme už dať Mačiške, nech sa vráti do domčeka. Či čo navrhuješ ty? Nie. Dajme jej kopko, dobre, kopko. super. Mama musela odísť do zahraničia. Veľa času trávila vlastne v Taliansku, vo Švajčiarsku alebo vlastne v iných krajinách, aby tam zarobila a potom sa vrátila naspäť domov. Takže vlastne sme bývali u babky. No a tým pádom, že sme bývali u babky s detkom, ktorí už boli starí, tak sme si vlastne mohli robiť, čo sme chceli. No, na čiči, zakazujem ti. Počkaj, dvakrát sa hádže. A ja viem. Mamka je typ, ktorý má rada veci pod kontrolou. Tí starí rodičia to tak možno vyvážili, že vlastne oni nás nechali, aby sme si robili, čo sme chceli. Takže ja som to vždycky uvítala. Pre mňa tá voľná hra bola veľká zábava, byť sama so sebou bolo proste super. Tak môj otec mi slúži skôr ako antipríklad. On je vlastne nezvestný a vôbec neviem, o ňom už 15 rokov nikto nechýruje, že kde je, čo je. Podľa mňa už nežije. A tak ako dopadol, tak dopadol kvôli tomu, že z úspešného, šikovného, inteligentného človeka, ktorý rozprával plynule 3 cudzými jazykmi a pracoval v zahraničnom obchode a takisto mal vysokú školu, tak sa stala úplná troska len jeho vlastným pričinením.
Dvoch detkov som mal, teda už ani jeden z nich nežije. Jeden bol hrdina Slovenského národného povstania, zaslúžili taký partizán aj vojak a druhý zase robil v bani a práve tento detko z maminej strany, tak s ním som trávil viacej času a on bol pre mňa takým zosobnením takého správneho muža, lebo jednak bol urastený, mocný, on zomrel ako 60-tník, ale tak rýchlo, že som si ho zachytil ako zdravého, statného chlapa. On dokázal vlastne celú tú rodinu držať pohromade, vždycky na nejakých tých akciách a nemusel zvýšiť hlas, aby bol rešpektovaný. Takže v tomto ja som mal v ňom vzor. Jo, to by sa padnúť si do kávu, ja som taký zvárty, aj seba. Ty si jej hovorila, že čo má napísať. Tak? Hovorila si jej odpovede? Áno. A čo si, keď si povedala, že moja mama sa chce parádiť, to si napísala o mne, či o sebe? O sebe. O mne? A o mne asi nie. Ja si myslím. Áno, všetko o tebe. Vážne? Pre mňa bez otca vyrastať bolo úplne normálne, lebo som nevedela, akého je mať. Takže akože mi nechýbal. Ja som sa nad mojím otcom až tak nezamýšľala, nebol pre mňa taký dôležitý. My sme mali krásne detstvo aj s mojou sestrou, takže tí starí rodičia skôr si myslím, že boli takí určujúci. Ja to si hovorím teraz, že tým našim deťom vlastne chýba. Máme iba jednu starú mamu. Čo si ja uvedomujem, že bolo pre mňa ako pre dieťa vidieť vlastne tú múdrosť, alebo tú starobu, tú chorobu, alebo vlastne zdieľať s nimi tie ich zážitky, to ich vnímanie sveta, alebo oni, keď boli malí, vlastne, že čo všetko robili, bolo veľmi dôležité. Tak ja si zoberiem tieto veľké a ja budem s týmito veľkými cvičiť. A ty môžeš s tými malými. Tak môžeš dvíhať dvoma rukami jednu. Bol som ženatý s mojou prvou manželkou Jankou, sme sa zoznámili, to sme boli puberťáci, ja som mal 17 rokov a začali sme v podstate spolu žiť krátko na to, jak sme sa zoznámili od 18, boli non-stop spolu a narodili sa nám 2 deti. Potom po 16 rokoch vzťahu nám to už nefungovalo, tak sa nám vzťah rozsypal. Tiež tam vidím svoje vlastné veci, ktoré nespravil dobre. Takže to, že sme sa rozišli a teraz vnímam aj ako pozitívne, lebo to by som potom si nemohol nájsť Simu, hej, logicky. Ja som mal po rozvode také 2 roky také divokejšie a potom som sa zoznámil so Simou. Milan bol proste motorkár, usmiatý, život gombička, hej, konečne ako keby z nejakých pút, vyslobodený, otrhnutý z reťaze, zažívajúci druhú pubertu, proste objavujúci svet, taký proste bol veľmi divoký tiež v tom čase. No a ja dá sa povedať, že som bola tak podobne na tom, takže sme si nejakým spôsobom asi našli aj práve kvôli tomu k sebe cestu. Super. Dobre, Zlatko. Na začiatku Simu moje staršie dcery do života prijali a potom nastali problémy hlavne s mojou najstaršou dcerou Simonkou. 2 Simonky sa. 2 Simonky sa stretli. Ona to brala dosť ťažko, hoci jasné, že nevinila Simu za to, že ja už nie som s jej mamou, ale nebrala to ľahko a hlavne keď sa narodila Svetlánka, tak to bol niekoľko mesiacov, čo sa so mnou vôbec nechcela zhovárať. A pre mňa to bolo ťažké, lebo predsa je to moja prvorodená dcéra. Ale myslím, že aj pre ňu. Ale potom sme to zvládli a začalo sa to otáčať. No a teraz myslím, že to úplne v pohode, alebo začalo to byť v pohode. Ale nikdy som im nebola mamou, hej, že by som im chcela nejakým spôsobom úplne rozkazovať alebo proste dávať nejaké múdre rady do života. Keďže ja som vlastne od Simonky, od tej najstaršej som staršia len 15 rokov. Takže to je také, vieš, že nie úplne. My môžeme byť skôr kamošky, ako nejaký iný vzťah mať. A to myslím, že nám ide dobre. Slávka, bež. Bež, byť brankárka, bež. Bež. S mojou najstaršou dcérou, ktorá v tej dobe mala 13 rokov možno, tak som sa snažil akurát ju uistiť, že stále ona, moja prvorodená dcéra, na to sa nič nezmení a keď prídu aj iné deti, tak tá láska otca k dcerám, to nie je nejaký konečný koláč, to nikdy nekončí. Tak ona sa iba zväčší a
rozdiely medzi viacerých ľudí, ale to neznamená, že ten jeden dostane menej. Vieš, kedy bývajú búrky? Buď keď je teplá fronta, alebo keď je teplo, vieš? A z tepla sa urobí taký mrak ako baranček, vyzerá, on potom rastie do hora a z neho sa potom tvoria búrky. Otcovstvo pre mňa znamená mať nejaký zmysel svojho snaženia. Kým som nemal vôbec prvé dieťa, tak som žil tak nejak pre seba. A keď sa narodila Simonka ako prvá, tak zrazu som prišiel na to, že už nemôžem iba zo dňa na deň nejakým spôsobom fungovať alebo nejak lážo plážo. A hen tieto dva drobce, medzi nimi je taký istý rozdiel ako medzi tými staršími. Zhruba rok a pol je aj medzi staršími mojimi dvoma dcerami, aj medzi týmito. No a ja budem mať 45 tento rok a sa cítim na 25, pretože tieto malé mi nedovolia zostarnúť. Ukáž sa, otoč sa? Takto? Otoč, tak. Hotovo, ukáž. Tu opicu škoricu dáme? Tá je vtipná. Dobre. Tak, opica škorica. Pre mňa znamená byť mamou úplnú zmenu životného štýlu. Nikdy som si nemyslela, že ma materstvo tak bude baviť, že ma to tak bude naplňať. Ani, že mi to bude tak veľmi vlastne vytvárať a ovplyvňovať ten život. Čiže vlastne všetko sa naozaj zmení potom, keď máte deti. Bývam unavená, ale musím povedať, že mám naozaj veľa energie. Ako ráno vstanem, tak dokážem naozaj ísť cez ten deň tak efektívne, aby som stihala všetko, čo potrebujem. A je pravda, že naozaj toho času veľa nazvyš nepociťujem, že by som mala. Na druhej strane si vždycky proste povieme, že čo by sme chceli a tým deťom chcem venovať aspoň tie 3-4 hodiny intenzívne denne, čiže nejako zmysluplne. Ale zmysluplné je aj ísť na nákup. Aj tam sa naučia niečo o živote, aj ako treba platiť alebo tlačiť košík a podobne. Proste baví ma s nimi robiť veci a som rada, že ich mám veľmi. No ja osobne som vzdelaný akurát gymnazista, takže neviem nič poriadne. A chcel som sa dostať na vysokú školu, čo sa mi nepodarilo na prvýkrát, tak som si našiel brigádu. A to bola vám taká brigáda, dali mi tašku na plece a choď klepať od dverí k dverám a ponúkať nejaký tovar, hej, od kancelárie do kancelárie. Takže toto bola práca, ktorú som začal robiť a bral som to ako dočasnú brigádu. Ja som vedel oslovať ľudí, ja som sa nebal odmietnutí, vôbec mi nič nerobilo, keď ma niekto odmietol, takže toto bolo moje také plus. A jednoducho to spojenie tých obchodných zručností s umením a kartografiou spôsobilo, že som sa stal podnikateľom vo vydavateľskej činnosti s mapami. A vytiahnem z tejto strany. Bo keď si myslíš, že ideš žrať, tak vtedy by po mne skočil. Už ma aj uhryzol hajzel. Tak je to pitón a moja najstaršia dcéra Simonka mala 10 rokov vtedy, teraz už má 21. A keď sme ho viezli, tak jej hovorím, že vymyslím mu meno, že je to pitón, takže buď sa bude volať Piťo alebo Tóno. Takže je to Tóno, podľa toho, jak ona chcela. Na mňa samého musím povedať, že by to bolo veľa. Bez pomoci Simi by som vlastne 4 firmy s viac ako 100 ľuďmi. Nehovorím, že by som to nedokázal manažovať, ale takto je to oveľa ľahšie. Ona má na starosti personalistiku a také tie organizačné veci viac. A ja sa viac zameriavam na obchod, marketing, PR. To sú zase také moje domény. Na druhej strane tá práca sa nám vlastne tak nejako spája s tým rodinným životom. Je to v kope, nevieme to úplne oddeliť. Mali sme situácie, kedy sme v podstate neriešili ani doma nič iné, okrem tej práce a sme si povedali, že to teda asi takto nebudeme chcieť dlhodobo riešiť.
tak sme si povedali potom, že o práci len v práci. Občas máme napríklad ako každý pár aj trocha tichú domácnosť, nejaký ten deň, dva. Ale v práci sa to nesmie prejaviť. Podľa mňa to kolegovia ani nezistia, lebo tam sme zase do určitej miery profesionáli. A potom sme zdutí až doma na seba. Jednoducho sme, akí sme a my sme sa dali dohromady nie preto, že by sme boli rozdielni, ale preto, že drvivú väčšinu vecí máme spoločnú. A máme na sebe radi tie veci, aj obdivujeme na sebe tie veci jeden na druhom a medzi nimi je aj to, že obidvaja sme takí vedúci. Pilotom som sa stal kvôli práci a začali sme vydávať ručne malované mapy, to boli moje začiatky podnikania a keď sme robili mapy miest, tak bolo treba vidieť tie budovy zhora. Takže celé mesto sme si potrebovali nafotiť z lietadla a ja som zbehol do Očovej, to je tu nedaleko letisko moje materské a odtiaľ som si prenajal lietadlo a nafotil som si Zvolen, to bol konkrétne. No a jak som prvýkrát sa odlepili tie kolieska vo vzduchu, tak ja som vedel, to prišlo rozhodnutie, že ja budem pilotom. Niečo, o čom nepochybujete proste. Tak co, tati? Čo ste tam pevný? Ja, ty pôjdeš bežať? Jo, No tak počkaj. ideme. Poďte slávať, obe. Tak môžeš. Dáme, dáme. Sima je obdivuhodný človek, obdivuhodná. Aj manželka, no so mnou to nie je až tak medlízať, mať vzťah s niekým, kto ide nejak až tak veľmi tvrdo po tých pracovných cieľoch, že veľakrát nevidí potom iné veci, ako je vzťah alebo rodina. Popravde môžem o nej povedať iba kladné veci, a to v čase tohto natáčania my sme vlastne pohádaní, hej. Ale aj tak musím povedať, že ju ľúbim, hej, to sa nedá, aj keď si momentálne v niečom nerozumieme, tak sa to nedá inak povedať. No, ukáž, ako ti to ide. Toto je ľahké, čo? No, To je asi najľahšie. A questy už preberali tiež? Nie? Ešte. No super. A toto je aké písmenko? dvojte, no. Dvojtové. To je tiež inak meno. A tiež sa často u nás nepoužíva. Čo to je? Vili. Pre domškolstvo sme sa rozhodli práve kvôli nášmu životnému štýlu. Že chceme vlastne cestovať, chceme spoznávať nové krajiny. Uvedomujeme si aj my dvaja, že podnikanie samo o sebe je vlastne stále riešenie nejakých nových problémov, ktoré vyvstávajú a takisto je to aj v živote, takisto je to aj v cestovaní. A chceme, aby tí deti proste mali zmysel pre riešenie tých problémov, ktoré môžu stretávať a práve pri tom cestovaní je to také rukolapné. A nám osobne to dáva určite do života cestovanie veľmi veľa. Chceli sme to vlastne aj pre naše deti, aby mali možnosť spoznávať s nami. To neprišla žiadna zmena s tou rodinou. My vlastne tento životný štýl sme mali od začiatku, aj keď sme sa nepoznali, čiže aj ona cestovala, ja som cestoval, či už... Ja hlavne na tej motorke, mne sa toto najviac páčilo, spoznávať tie krajiny na motorke. A keď prišla Svetlánka, tak v podstate jediné, čo sme vymenili, je dopravný prostriedok. Prestali sme cestovať na motorke a kúpili sme si karaván asi niekoľko dní na to, ako sa narodila. Tak som išiel po ňo a keď prišli z nemocnice, tak mala Svetlánka niekoľko týždňov, my sme už išli na prvý výlet
tým karavanom? Práve preto, že aj Miňo veľmi rád cestoval už predtým a pre mňa to bol proste jeden z cieľov, aký som mala v živote, že cestovať, navštíviť veľa krajín, stretnúť rôznych ľudí a spoznať tie kultúry, tak vlastne sme to realizovali potom spoločne. Hej. To znamená, že keď bol priestor a vytvorili sme si ho nejaký, vlastne od práce, aby sme mohli odísť preč, tak sme cestovali na motorke v tom čase hlavne veľa. Napríklad sme išli na Nordkap, na sever, to bolo veľmi pekné, najsevernejší bod Európy. Alebo sme išli spolu na Island, to už keď som vlastne bola tehotná, si pamätám, že sme spali v aute, to bolo veľmi zaujímavé. Proste navštíviť nejaké ľadovce a pozrieť si gejzíry a všetky tie pekné miesta, lebo ten sever nás veľmi láka. Tak vlastne potom sme automaticky, keď aj sa prišli deti, tak vlastne sme vedeli, že chceme ten životný štýl si udržať. Takže myslím, že to bol deň predtým, ako som porodila Svetlánku, čiže tú staršiu, tak sme kúpili karavan a od toho momentu, ako sme ju mali, tak sme cestovali na karavane. Nie do toho, ale neopovážiš sa do tej kamery streliť, okej? Alebo do niečoho, čo si tu priniesli. Došli práve včas, keď pomaranča chceli zobrať už do ranča. A nebol by už Darinkin muž, ale len chladený džús. No týmto spôsobom ubytovania sa snažíme deckám odovzdať to, že keď má niekto posteľ, tak môže byť rád, že si žije dobre, lebo stále môže spať na lúke na madraci. No a mňa napadlo zase na druhej strane opačne, že aj tak vždycky spíš len na jednej posteli. Že bez ohľadu na to, koľko máš peňazí alebo ako dobre sa ti darí, že vlastne iba tú jednu posteľ potrebuješ a nič viacej. To najdôležitejšie sú iné veci, ako zdravie, presne tá rodina, tie vzťahy a práve tu, že sme spolu vonku, že trávime ten čas nejako produktívne, že sa zabávame a sa venujeme tým deťom, tak to je asi to najdôležitejšie, že sme spolu. Keď som išiel do lesa na drevo, drevo sa mi do prsta zadrelo. Triesočka mi pod nechtom bude hniť, musím si ja pol prsta odfakliť. Sa nemôžeme ani pohádať. No, keď napríklad sme zdutí doma, tak každý má nejakú svoju izbu, ale tu nemôžeme byť zdutí, lebo sme stále pri sebe, takže ťažšie sa poháda. Ani možno ani... Je to veľmi nepraktické sa pohádať v takomto malom priestore. Je to náročné, hej. Musíme byť veľmi skoordinovaní, že kto čo kedy robí. Je to iné oproti tomu vlastne veľkému karavanu, ktorý sme mali, lebo jeden mohol byť na gauči, jeden mohol variť, ďalší mohol byť v kúpeľni a stále sme mali tam ten priestor. A tak, keď som bol zdutý, tak som mohol ísť na záchod. Áno. Tu aj to sa nedá. No a tu vlastne je to naozaj, že iba jeden môže niečo robiť. Ostatní buď čakajú, alebo musia byť von. Takže je to také, dosť to vyženie do toho exteriéru a tam byť v hociakom počasí. Hej! Dobre si tancovala. Už my sme pohádaní. S tými vyžiahli. Dobre. Ťa ľúbim. Nie, teba. Keď človek cestuje, tak opäť svoju pozornosť má zaneprázdnenú novými situáciami a novou krajinou, rečou, jazykom, pravidlami, čímkoľvek a žije viac v tej prítomnosti. A ten čas mu plynie pomalšie. To znamená, to cestovanie je pre mňa aj taký recept na nestarnutie alebo na dlhovekosť. Lebo aj počas toho cestovania človek zažije viacej ako bežný život a dokáže žiť život 5 ľudí. Každý žil o sve, akože sám. Teraz úplne si predstav, že nemáš žiadnych proste ľudí dookola, tak ty nevieš ani, aký si. Hej? Ale tým, že máš tam tých ľudí, tak máš sám so sebou skúsenosti, že ako sa správaš v jednotlivých situáciách. A
potom vidíš možno aj tie veci, ktoré by si chcel robiť inak. Hej? Takže máš možnosť sa posúvať vpred. Takže to nás na tom asi baví, prekonávať tie výzvy a proste ísť si za tým svojim cieľom, čo je vlastne šťastie.